Ahojte, to čo ste práve videli je začiatok dnešného dňa. Ľudská oslavuje svoje 6. narodeniny. Ja mám aktuálne namierené za chlapcami z kapely, pretože ideme zbaliť veci. Ale nakoľko dnes hráme koncert v Prahe, zajtra hráme koncert v Plzni. A rozhodol som sa, že vám z tohto spraviť taký nejaký vlog, hej, že ako to vyzerá aj na koncerte u nás, ako vyzerá naša cesta. Tým, že tento koncert nám padol zrovna na 4.4., kedy má Ľudská narodeniny. A my sa rozhodli, že tento deň spravíme ešte viac výnimočný. A čo môže byť lepšia narodeninová oslava ako na koncerte. Takže touto cestou chcem poďakovať aj chlapcom z Katastrofy, s ktorými sme na turné a cez ktorých koncert vlastne tá oslava bude. No takže za chvíľu sa vidíme, keď budem so zvyškom kapely. Dej. Hello. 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 No a teraz sem. Do p***, ja viem, čo som zabudol. Napchať toto. Ja viem, čo som zabudol. Čo si zabudol? Pojeme ešte ku mne, no. Aj toto. Ale aby si to aj teraz zmestil, vieš? Teraz to zmestím. A s tými 3 škatlami merču. Ja nie. Čo mieš na mne? Problém je, že tam potrebujeme narvať ešte 2 ďalšie škatle merču. No takže zostáva je, že -2, minus Ľudská a Ľudská. A teraz ešte ideme pre tortu. Čo kameruješ ty, buzera? Teraz ešte ideme pre tortu. Mala si inak povedala, som sa aj pýtal, že ako by chcela tortu a povedala, že čierno-ružovú, aby tam boli bicie, elektrické gitary, jednorožec a dúha. A nejako sme zabudli v rámci kapely, že akože my si dávame k narodinám také niečo, nejaké darčeky a tak. A nejako sa na Ľudskine, ale teraz myslím akože mojej ženy Ľudsky zabudlo narodky v decembri, tak chlapci vymysleli tortu, ktorú ideme tiež zobrať a tu jej chcú zablahoželať, teda, a ospravedlniť sa. Daj ja. Viete čo, ja vám budem stať na každej gumbe a to jeme. Tak poprosím ja na šelke, Marko na FV-ke. A ja idem na Slavsk. Dobre. Ja chcem ísť na Orlen. Tak potom na MOL. Na MOL budeš večer. Ahoj, Loci. To je moja kamera. Príjmi naše úprimné ospravedlenie, že sme na teba zabudli. Na tvoje narodeniny. A toto máš od nás ako od kapely. Teraz všetkým napoj do kávy. Už som to vytuningoval. Nevadí aj ja. My sme si pomýlili, to nemalo byť tebe. Aj tak sa hýbam. Na tebe. Na ňo sa môžeš, podstatné, že na nás sa nespíš. A na čo ste si robili akože oné? No, aby si nás ponúkla. No, bol to celkom boj napratať. Všetky veci, ešte keď sme naložili merch. Takže máme veci ešte takto pod nohami. Aj, v pohode. Jak bude. My ideme do Prahy. A v Prahe bude koncert. A ideme tam s Palom, s Makom a s Ríšom a s Kajou a s Míšom. A kde ideme potom z Prahy ešte? Do Plzni. Aktuálne stojíme na hraniciach v kolóne, ktorá sa nehýbe. Že, Luci? Stihneme to na koncert? Čo? Stihneme koncert? Hej, aj keď tu stojíme v kolóne? Áno. A kvôli čomu stojíme? Netuším. Kvôli slintačke a krývačke pre budúce generácie, aby vedeli, čo to je. Snad sa večer vidíme. To je hnus. Stále je tu tá zápcha. To teraz nehovorili stačí, no. Povedz niečo, Miro. Čo mám povedať? Niečo, čo? No stále stojíme, tak dúfame, že to stihneme. No. No takže po cca pol hodine sme sa pohli a už sme na hraničnom priechode, takže vyzerá, že nakoniec by sme to mohli aj stihnúť. Aj to je srdce utekla, dohodila kúru na moste.
Prahe. Za hodinku sme v Prahe. Ale potom, keď budeš vidieť toto video, tak sa budeš smiať na tej torte, čo si sa pýtala, že či je už upečená. Prečo? Uvidíš. Ďakujem. Sme dobré. Tam je nejaké, sú tam schody dole, ale neviem, kde to vedie. Prepad. Nazdar. Čauko. Marko. Čau, Matero. Čau. Čauko. Nazdar, čau. Čauko. Nazdar, čau. Dáte pesničku, bo chorý som jak fas. Nechcem vás nákaziť. Dobre. Nechceš sa ti točiť? Ne. Vieš, to je toto? Už sme sa zoznámili. Už ste sa stihli zoznámiť? Už sme v Prahe a mi nám taká niečo. Neviem čo. Máme tu krásnu do ktorého musíme naplniť sladkosti. Neviem, či to už sú. No sú tam tak strašne dlhé ruky. A budete čo? Že budeme hrať. A kuchnite. To sú naši chlapci a ja, toto sú moje stránky. Ale neviem, teším sa. Je taký český youtuber, čo išiel za tými ľuďmi, že s nimi začal spolupracovať, potom ich akože odhalil. A oni si tak povedali, že OK, že prach už zostane. Neviem. Ahojte. Aký to ide od ruky? Nikto nenosí poťah. Nikto si nedá na seba kilovú kokotinu. Čo nám poviete k tomuto večeru? Mám to pokazané. Počuj, ináč baví ťa to? Tak to natáčalo, mňa to strašne nebaví. Ale potom ma to ešte ma hlavne nebude baviť, to strihať. Ale mňa teraz naposledy to napríklad bavilo strihať. Vieš, koľko mi trvalo strihať 3-minútové video? 8 hodín. To je dobré? Lebo som retardovaný. Jaj. Tak dobrá. Ešte raz, že ste tu, do tej naša pracovná skúsa. Ja by som povedal, že to je celkom dobrá oslava, nemýlim se. Dnes máme jedno veľké prekvapenie prichystané. To bude kto? Pre jednu mladú dámu. Kto je mladá dáma? No? Tá mladá dáma sa volá Lucia. To som ja? No? A v tejto chvíli ich pozývam obidvoch na pódium, pretože tá mladá dáma Lucia má dneska presne 6 rokov. Ale to cítim len vrká. Máme tu ešte jedno také prekvapstvo, pozri sa, čo ti Pozri sa. priniesli. Aha, pozri sa, čo nesie Mamina maminka. sa to. Pozri. Ešte jeden odštartujem a tento spúhne, okej? Čakaj. Poďme všetci celý klub. Raz, dva, tri! Super. Všetko najlepšie. Lucia! Lucia!
ako veľmi sa tešíš? Zakrič veľmi. Najviac. My sa tešíme na... Čo hovoríš na tortu? Je tam všetko, čo si chcela? Áno. Áno? Dobro, choď. To je nejaká malinová? Ja neviem. My sme povedali, že sa necháme prekvapiť. To je malinová asi. A čo, není dobrá? Je dobrá, ale je malinová. Fantastická. Ide malé, on je najprv zaniesť. Luci, no tu máš prípitok šampanské. Ako keby nás nikdy nevidel holý, že? Detské. Na to, že mám 30 Bublinky, no. Není dobré? Pip, pip, pip. Pip, pip, pip. A podarilo sa nám všetko naskladať, vytetrisovať. Je to málo vecí, lebo sme všetko napratali. Toto je také svetlo, jak one. Dobre, tak sa vidíme potom. Praha už volá. Praha volá. Máme ubytko v Starý pivovar. Myslím, že sa to volá. Počkaj, Lucinka, tam pôjdeme potom. A sme vážne hotoví a... No, už sme posteli. My sme kde? Kde sme, tati? Musíme nájsť. Ale že teraz už sme tam, máme pekné ubytovanie. Aha. Ideme teraz do Plzni. Ale ešte ideme aj pozrieť Prahu, že? Áno, a ja si kúpim kačičku. Ahoj. Go proč i červený kažel, biela pec. Nevedela Mila chleba piecť, iba jednu kúru upiekla. Aj to jej z pece utekla. Dohonila kúru na moste, vypračila ju tam po chvoste. Prečo si sa kúra nebiegla? Prečo si z pece utekla? Dobré ránko. Sobota ránko. Dobré ránko, sobota ránko. Vyrážame smer Praha mesto. No tak to nevieme. Niekde to zaparkuješ a... Miško na Karlov most. Práva nová káva. Hej, a vo Vltave je parkovisko free. Nová správa, nová káva. Hotel Starý pivovar. Praha bola včera úplne absolútne super. Želovci, že bolo skvelé včera. Áno, ale kúknite, tam sú kolajnice. A sú tu kolajnice. No a dneska sa tešíme ešte na Plzeň. A je to super. A tu ešte stávajú. No to je nič. A je to super. No
No takže sme si veľmi rýchlosti pozreli Prahu. Je tu milión ľudí, ako vždy. A ideme pomaly sa presunúť k autu a ťaháme smer Plzeň. Aha, tak nás počkajte na konci, lebo my sme na začiatku Karol. Chvíľka pravdy, či nám neodtiahli auto? Ale nie. A možno áno. Voláme tam nebude. Obedík. Pony! Yeah! Takže všetci ma neznašajú, pretože som nespravil rezerváciu a nepozrel to. Lebo všetci sú už hladní jak hovado a ja som povedal, že to bude v pohode. A nebolo to v pohode. A teraz ideme do nejakej inej reštiky. Mošpit. A ruka hore je kde? Ruka hore. Sekačky. Takže našli sme nejaký švejk. Je ich tu asi 5 tých reštaurácií, takže uvidíme. Tak poď vedľa Pavla. No, takže sme zohnali. No, stretám ho dosť často. A počúvaj, Milano Čo máš, Luci? Prezeň. OMG. OMG. Áno. Maminka, čo máš? Bažár. Nie, povedz to tak, ako to znie lepšie. Vegetariánsky rezeň. Áno. Takže sme najedení, podľa mňa tak do stredy. Či? Ale inak to bolo dobre. Áno, som všetko zjedla, všetky jablky a čo jaseň. Ideme akurát na hotel, zložiť veci, dať si check-in a potom letíme do klubu vykladať veci, tak snáď nám trošku vytroví dovtedy. Lebo Ríšo mi povedal, že mám brať potom škatule s merčom iba po jednej, aby sa nestalo to, že... Čo si povedal? Spravíš nivelák. Nivelák spravím na vrchu. Zatancuj mi. Nemáme balkón, ale pohode ubytko úplne. Aha, máme výhľad na plzeňské vily. Máme vaňu. Čaute. No, ahojte. Som na dodávke. Ani neviem. Tu sedí ja Mišo, volám sa Kaja a tu Ríšo a ja mám tu svoje sedadlo. Ukážem, tu sedí Mišo. Lucia vidí von. A tu sedí Mišo. Tak nič. Alebo tam vidí, no. Ty si šikulari. GoProč. Čaute. Ty točíš? Aute. Však ale, a toto kedy sme... Toto si myslel? Opica, škorica. Prestaň ma natáčať. OK. OK. Pekný priestor, super. Pesní psi, hnusní psi, štěkáme, hryzeme. Tak. No áno, ale viečko, no. No, tak. Už máme dohraté. Takže mala to už nevydržala. Je to tu stiesnené a je tu smrad. Zbojníci smrdia. Dosť. Je to tak. Ale to preto, lebo si šerujem, proste nech to stále. Všetci. A nie, dúfam, že ich neperiete ich, dúfam. Jasné, že nie. Dobre. My sme najprv museli ukradnúť nejaký domáci prostriedok. Odtiaľ to idú rovno do igelitu a potom až na druhý deň. Keď dozrejú. To je super. Keď dozrejú, presne. To je ako hermelín nakladaný. Pestovať. Čak z toho si oškrabeme do plžnice.
samozrejme zase nemám natočené, ako sme to tam napratali na Tetris a odjíždime pomaly. Aj dobre sa na teba pozerá. Vieš čo, zabudol som si hore tekru, musel som si ich zobrať. Takže zobudiť. Lucinka, ty si sa vyspinkala na tom koncerte, čo? A teraz dopojde spať. Ale ja som nespala. Ty si nespala? Nie. 2 hodiny. Nie. 2 hodky. Si podriemala až nie aj 3. Koľko je? 1 hodina? Polnoc? A ráno skoro vstávame. A ráno skoro vstávame, Luci. O koľko to chce Paolo teda nieký? O 7:30. Dobré ránko. A dneska je riadna kosa. Strašne sa ochladilo. Ja si -1 či koľko. Fúka vietor. A bolo to super. Celkovo. Aktuálne 13:23 a my už sme na Slovensku. Lucinka sa túli ku svojej novej mačičke. Hej. Ideme domov. Miško, čo nám povieš k tomuto víkendu? Čistá fantázia. Dobre, tak, videli sme svet, Prahu. OK. Takže už sme doma, dnes je toho síce trošku menej, ale v podstate sme väčšinu času len cestovali. Samozrejme, hneď ako sme prišli, tak mala, že ideme stavať Lego, len ešte musíme zbehnúť do obchodu. Ale tak snáď sa vám takýto typ videa páčil. Verím, že vám to možno aj dopomôže vidieť nejaké to pozadie, že ako to všetko prebieha, že to nie je len tak, že prídeme, zahráme si a odídeme, ale že je to naozaj dosť také, že únavné. Ale pritom to bolo super, hej, strašne nás to naplňa. Budeme sa tešiť, keď prídete niekedy na náš koncert. Určite si vypočujte, pozrite alebo prídite na koncert aj kapel Katastrofy alebo ktorúkoľvek, ktorú ste videli v dnešnom videu. A ak vás takýto typ videí baví, stačí, keď mi hodíte dole koment, že by ste chceli možno viac takéhoto kontentu a určite s tým niečo spravíme. Takže my ideme na to. Čaute.